Ahojte pri druhom stretnutí s Adobe Camera Raw. V prvej časti sme sa venovali hlavne možnostiam nastavenia na karte Basic, avšak nemenej dôležité nástroje sa nachádzajú aj na ďalších kartách. V tomto dieli si ukážeme možnosti a nastavenia v nasledujúcich troch kartách. Hneď vedľa karty Basic sa nachádza karta Tónová krivka. Jej použitie je hlavne na úpravu kontrastu vo fotografii. Vidíme tu diagram rozdelený na 4 stĺpce a pod ním sa nachádzajú akési zarážky, ktoré umožňujú nastaviť šírku každého stĺpca. Tieto 4 stĺpce predstavujú jasové oblasti fotografie a môžem ich ovládať 4 bežcami, ktoré sú umiestnené v spodnej časti. Úplne vpravo je stĺpec, ktorý reprezentuje najjasnejšie časti fotografie, označené ako highlights. Smerom do ľavej strany sa postupne dostávame do tmavších a tmavších oblastí fotografie až k oblasti, ktorú označujeme shadows. Táto oblasť pokrýva tie najtmavšie jasové hodnoty. Ovládanie na tejto karte je jednoduché a intuitívne. Ak ťahám bežcom do pravej strany, pridávam jas vo vybranej časti. Do opačnej strany jas naopak uberám. Všimnime si, ako každým potiahnutím bežca sa nám tvar krivky mení. Už teraz vidíme väčšie možnosti nastavenia oproti bežcu kontrast, ktorý sme mali na karte Basic a ktorým sme ovplyvňovali kontrast iba v stredných tónov. Vrátim sa späť na kartu Basic a tu mám spomínaný bežec a nástroj kontrast. Smerom do pravej strany sme pridávali kontrast a do ľavej strany sme uberali kontrast. Moc možností nám neponúkal. Opäť sa vrátim na kartu Tónová krivka. Ak by som mal simulovať účinky tohto nástroja z karty Basic, posuniem bežec Lights do pravej strany a bežec Darks do strany ľavej. Lights predstavujú svetlé oblasti zo stredných tónov, Darks predstavujú tmavé oblasti zo stredných tónov. Predstavme si, že chceme zvýšiť kontrast iba v tieňoch. Nie je nič ľahšie. Najprv vrátim bežec Lights do pôvodnej polohy, a to tak, že dvakrát poklepem naň. Tak. A teraz bežec Darks posuniem doprava, bežec Shadows posuniem do ľavej strany. Hotovo. Zvýšil som kontrast iba v tieňoch. Ak chceme zvýšiť kontrast vo všetkých jasových oblastiach, opäť je to veľmi jednoduché. Bežec Highlights posuniem najviac do pravej strany. Bežec Lights posuniem takisto do pravej strany, ale o trošku menej. Darks a Shadows posúvam do strany ľavej. Vynikajúco. Skontrolujem si prepálené miesta. Zapnem clipping, ktorý sme si vysvetlili v prvom dieli. Červená farba mi ukazuje miesta ohrozené prepalom. Zámerne som použil slovko ohrozené, pretože ak si fotografiu priblížim na miesta označené červenou a vypnem clipping, uvidím, že kresba sa tam v skutočnosti ešte nachádza. Takže vypol som clipping a pozrite sa, kresba tam je. Ale napriek tomu ma software upozorňoval na možnosti prepálenia. Aj napriek tomu však skorigujem highlights a lights, troška uberiem oba bežce. Vynikajúco, vypnem clipping a môžem si ešte pozrieť varovania v tieňoch. Takže zapnem clipping v tieňoch a vidím, modré časti vo fotografii mi ukazujú varovania softvéru, ale aj napriek tomu ešte viac posuniem oba spodné bežce a zvýrazním celkový kontrast. Super. Zvýšil som kontrast v celej fotografii. Dojem z fotografie je určite pridaním kontrastu o mnoho lepší. Cez preview si môžem skontrolovať stav, ako fotografia vyzerala pred úpravou a po úprave. Okrem parametrického spôsobu nastavenia kontrastu, tu máme možnosť nastaviť si tónovú krivku aj akýmsi bodovým systémom.
V rozbalovacom boxe záložky Point sa nám nachádzajú prednastavené možnosti na stredný kontrast a silný kontrast fotografie. Krivka sa dá meniť aj poťahovaním za jednotlivé body, ktoré sú na krivke, po prípade môžem body na krivku pridávať jednoduchým kliknutím na ňu. Bod z krivky vymažem potiahnutím tohto bodu mimo okraj diagramu. Nastavenia kontrastu týmto spôsobom je o mnoho variabilnejšie ako parametricky, pretože bodov na krivke môžem mať až 16. Otázne je, či to niekedy využijete. No každopádne táto možnosť tu v tejto záložke existuje. Narátal som ich naozaj 16, ale nebudem to teraz skúšať. V poriadku. Vrátim si fotografiu do nastavenia stredného kontrastu predtým, ako prejdem do ďalšej záložky. Do ďalšej záložky s názvom Detail ideme z dvoch dôvodov. Buď chceme fotografiu doostriť, alebo sa chceme vo fotografii zbaviť šumu. Ak chceme doostriť fotografiu, používame skupinu bežcov označenú ako Sharpening. Pre redukciu šumu je zase určená druhá skupina bežcov v spodnej časti pod označením Noise Reduction. V mojom prípade by mi stačilo len jemne doostriť fotografiu, ja však schválne fotografiu preostrím, takže budem musieť zapojiť do činnosti aj bežce z druhej skupiny. Pri manipulácii s fotografiou na tejto karte pracujte v 100% zväčšení, aby ste lepšie videli tie jemné zmeny, ktoré sa realizujú pri doostrení alebo naopak pri úprave šumu. Tak, fotografiu si prezriem a idem hneď na prvý bežec, ktorý mi definuje množstvo alebo silu doostrenia. Pri hodnote 0 k ostreniu nedochádza, alebo je ostrenie vypnuté a smerom do pravej strany pozrite sa, ako až moc som preostril fotografiu. Fotografiu teda doostrujem. Druhý bežec Radius mi definuje polomér a určuje, aké jemné detaily sa majú doostriť. V tomto prípade nechám hodnotu okolo 1,4. Tretí bežec Detail nastavuje, ako moc sa zvýraznia zaostrené hrany. Čiže mám zaostrené smerom doprava, ešte viac zvýrazním doľava, uberiem zaostrenie. Posledný bežec je zaujímavý v tejto skupine, maskovanie. Pri nulovej hodnote zabezpečí, že všetko vo fotografii bude rovnomerne zaostrené. Pri hodnote 100 bude zaostrené hlavne okolo výrazných hrán a okolie bude vymaskované. Užitočná pomôcka pre názornosť je, čo to robí, ak stlačím Alt. Pozrite, biele plochy sú zaostrené a čierne naopak nie. Takýmto spôsobom cez klávesu Alt vidím, ako mi to funguje vo fotografii. Zaujímavý bežec. Prehnaným doostrením fotografie sa mi objavil šum. Skupina bežcov Noise Reduction si však s touto maličkosťou ľahko poradí. Hneď prvý bežec Luminance mi eliminuje vzniknutý šum. On je čierno-biely a na to sú určené prvé tri bežce. Prvý bežec poťahujem do pravej strany a už tu vidím, že som sa celkom šumu zbavil. Druhý bežec kontroluje jas pre rôzne veľké detaily šumu. Vyššie hodnoty zachovávajú viac detailov, ale za cenu väčšieho šumu. Tretí bežec ovláda kontrast jasu. Vhodný je pre použitie veľmi zašumených fotografií. Nižšie hodnoty vytvárajú hladšie výsledky, ale budem mať zase vo fotografii menší kontrast. Poslednými dvoma bežcami kontrolujeme farebný šum. Color znižuje farebný šum a Color Detail kontroluje veľkosť farebných okrajov tohto farebného šumu. Keďže vo fotografii nie je farebný šum, tak som to aspoň takýmto spôsobom spomenul. Dobre, to by bolo k tejto karte všetko. Vrátim fotografiu do 100% náhľadu v okne, tak, cez Ctrl 0 a poďme na poslednú záložku v tejto časti, HSL Grayscale.
Na karte Hue môžem meniť farebný odtieň farieb. Tento nástroj je známy aj priamo z Photoshopu, ale v Adobe Camera Raw máme k dispozícii viac farieb, ako je to vo Photoshope. Chcem napríklad zmeniť oranžovú farbu krídel motýla? Poťahovaním bezca príslušnej farby vidím, že smerom doprava sa bude oranžová meniť na žltú a smerom doľava zase oranžová sa bude meniť na červenú farbu. Tak, to isté môžem spraviť aj so zelenou farbou, ktorá je v okolí motýla. Pozrite, aká zelená sa vykúzlila a naopak zase smerom doľava bežec green mi zelenú farbu upraví na žltú. Tak, natiahnem si bežec, ako mi to vyhovuje, ako sa mi páči. Druhá karta Saturation umožňuje meniť sitosť jednotlivých farieb. Doprava pridávam sitosť, doľava uberám na sitosti. Takže oranžová farba, pozrite, doprava som pridával, doľava úplne, až skoro k odtieňu šedí som sa priblížil. To isté môžem spraviť aj s bezcom, ktorý ovplyvňuje zelenú farbu vo fotografii. Tak. Užitočná je karta Luminance alebo aj karta jasu. Častokrát sa stáva, že mám v negatívnom priestore fotografie farebnú plochu, ktorá príliš ťahá oči svojim jasom a nedovolí sa plne koncentrovať na hlavný objekt fotografie. V našom prípade je hlavný objekt motýl a vidíme, že okolie motýla je od slniečka prežiarené zelenou farbou. Ak by som chcel znížiť jas, ktorý sa nachádza v tej zelenej farbe, tak práve na tejto karte to veľmi jednoducho spravím takýmto spôsobom bežec green a môžem si upraviť jas. Všetkými bežcami pohybujeme opatrne a dopad na fotografiu si kontrolujeme v 100% zväčšení, či sa mi tam neobjavili nejaké neželané artefakty, a to hlavne teda pri zmene odtieňov a pri pridávaní saturácie môže dojsť až poškodeniu fotografie, teda hlavne myslím farieb vo fotografii. Posledná vec, ktorá sa dá zrealizovať na tejto karte, je prevod do odtieňov šedí. Zaškrtnutím voľby previesť do odtieňov šedí získame možnosť pracovať až s 8 farbami pri prevode. Photoshop so svojím nástrojom Black and White umožňuje pri prevode prácu iba so 6 farbami, takže opäť veľké plus pre tento konvertor Adobe Camera Raw. V tomto druhom dieli sme odhalili ďalšie možnosti, ktoré poskytuje tento skvelý konvertor, a ja už sa teraz teším na ďalšie stretnutia.